My to práve, že takto vôbec nevnímame, pretože pozeráme sa na to z hľadiska nervového systému a považujeme správanie len ako taký vonkajší prejav toho, čo sa v nervovom systéme deje. A to sa snažíme aj prinášať, aby to rodičia pochopili a teda možno aj zmenili úplne ten pohľad na to, že prečo sa dieťa správa tak, ako sa správa. My to práve že považujeme za taký signál, lebo naozaj to správanie je niečo, čo sa ukáže ako keby na povrchu, ale ja to tak hovorievam, že je to taká tá špička ľadovca, ale to, čo je pod tou hladinou, tak to veľakrát nevidíme. To, ako ten nervový systém je preťažený a vlastne to správanie je už len takou reakciou na to preťaženie, pretože náš nervový systém cez deň musí spracovávať strašne veľa podnetov a je to náročné aj pre nás dospelých a o to viac ešte pre tie deti, kde je ich nervový systém ešte len vo vývoji a zároveň tá kapacita toho spracovania tam je oveľa menšia, čiže veľmi ľahko dôjde k takému preťaženiu a to sa potom navonok môže prejaviť ako nejaké zlé správanie alebo teda nevhodný prejav správania, taký ten výbuch, hodenie sa o zem alebo niektoré deti možno žužlanie trička a veľa rodičov to pozná, naozaj sú tie prejavy rôzne. My sa na správanie pozeráme práve cez ten nervový systém a to z toho dôvodu, že v podstate také tie výstupy nášho organizmu alebo to, ako náš organizmus reaguje na situácie, je dané tým, čo sa deje vnútri. A my vnútri spracovávame veľmi veľa podnetov a postupne, ja to tak prirovnávam k poháru, že cez deň sa nám ten pohár plní. Najprv je to ranné vstávanie, potom sa ponáhľame do školy, potom je v škole hluk, potom je nejaký zlý obed alebo je písomka a v podstate ten pohár sa plní a potom príde možno tá posledná kvapka, ktorá nám sa môže zdať hlúposť, môže to byť zlá farba pastelky alebo nesprávna ponožka a v tom momente dôjde k výbuchu, ktorý my veľakrát ani nevieme vysvetliť, že prečo to dieťa vlastne vybuchlo v tom danom momente kvôli takejto maličkosti. A práve to je to, že ten nervový systém má určitú kapacitu, ktorú my keď naplníme, tak v podstate akákoľvek drobnosť už spôsobí to, že navonok to správanie sa prejaví možno extrémne. V tele dieťaťa pri výbuchu sa deje práve to, že ako keby kapacita jeho nervového systému sa naplnila. Je to v podstate o tom, že dosiahol tú svoju hranicu. Keď si to predstavíme, tie princípy vlastne neplatia len na deti, ale platia aj na nás dospelých. A koľkokrát to poznáme, že ráno, ešte keď sme pomaly že vyspatí, oddychnutí, veľmi málo podnetov sme spracovali, tak stolerujeme aj veci, ktoré už po obede nestolerujeme. Ráno čakáme v zápche, je to možno ešte pre nás v pohode, po obede už ideme trúbiť, ide nás to hnevať a nie je to o tom, že by bola situácia iná, ale ide o to, že vlastne tá kapacita nášho nervového systému sa už za ten deň naplnila. A presne takto je to aj u detí. Keď dôjde k naplneniu tej kapacity, tak vlastne dôjde k tomu výbuchu a k tomu vonkajšiemu prejavu. Tak my ako rodičia máme takisto svoj nervový systém a vezmite to tak, ako keby narazili na seba dva nervové systémy. Jednak rodič zo svojho pohľadu vidí v podstate iba ten vonkajší prejav toho správania dieťaťa. Veľmi málo kedy sa dnes pozeráme my pod tú hladinu, lebo tomu nerozumieme, tak sa nepozeráme na ten nervový systém. Čiže my vidíme iba to, čo nás rozčuľuje. A na druhej strane vlastne my máme svoj nervový systém, kde sa nám dejú naše veci, naše preťaženia a v podstate ten výbuch dieťaťa je len takým tým ďalším naplnením toho nášho pohára. A je to v podstate taký stret dvoch nervových systémov. Väčšinou aj ten výbuch rodiča nie je o tom, že by sa v prvom rade nahneval na to dieťa, ale skôr je to o tom, že už aj ten jeho nervový systém má určitú kapacitu, ktorá sa práve dosiahla a v podstate vec, ktorá by ho možno za normálnych okolností nevytočila, ho v tomto momente vlastne takisto vytočí a zareaguje nevhodne, alebo v podstate tak, ako my to môžeme brať, že nevhodne, ale v tej danej chvíli je to aj pre toho rodiča, že zareaguje najlepšie, ako v tej danej chvíli vie.
Reagovať pokojnejšie v náročnejších situáciách je podľa mňa v prvom rade možno dobré zmeniť ten pohľad na to, že naozaj nepozerať sa na to dieťa, akože to dieťa nám robí naschvál, to dieťa robí zle, to dieťa nás chce vytočiť, pretože naše dieťa alebo ktorékoľvek dieťa vo väčšine prípadov to nie je naschvál robenie. Je to o tom, že jeho nervový systém to nezvláda a vlastne je to taká nevedomá reakcia toho nervového systému. Čiže skúsiť sa skôr pozrieť nie, že čo robí to dieťa, ale čo v tej chvíli potrebuje jeho nervový systém. A samozrejme z hľadiska rodiča je to potom o tom, že nie len deti, ale aj rodičia potrebujú vlastne tie svoje také regulácie a upokojenia, lebo v podstate my veľakrát dneska riešime to, že kvázi staráme sa o deti a na seba zabúdame. A naozaj platí to, že nie je to len fráza, že keď je pokojný rodič alebo mama, tak je pokojná celá rodina, ale naozaj to z toho vychádza, pretože v rámci biológie ten nervový systém číta. A to dieťa má nezrelý ten nervový systém, čiže ono číta náš nervový systém. A preto my, keď sme vytočení, alebo keď sme nahnevaní, keď sme v nejakej emócii, tak vlastne aj to dieťa to oveľa ľahšie načíta a nedokáže sa upokojiť. Čiže pri tých našich reakciách je potrebné, aby sme sa najprv upokojili my, potom sa dokáže upokojiť aj to dieťa. Pre toho dospelého sú rôzne techniky, ktoré sú vedomé, alebo potom sú to aj nevedomé, ako sú rôzne pomôcky v rámci tej regulácie. Ale takéto základné, čo poznáme asi je také zastavím sa, zavnímam si to telo, uvedomím si veľakrát, ak stojíte alebo sedíte, tak si možno uvedomíte, že máte napäté plecia, stiahnuté brucho, stiahnutý žalúdok. Toto treba povoliť, uvoľniť si to telo, začať vedome dýchať, kde vlastne tým, že predĺžime výdych, ktorý je dlhší ako nádych, tak aktivuje sa automaticky vlastne tá pokojová časť nášho nervového systému, ktorá nás dokáže aspoň mierne spomaliť. Nejde o to byť dokonale v pohode, ale ide o to byť tak, že reagujeme vedome, nereagujeme aj my z tej emócie, lebo veľakrát to ide o to, že dieťa vybuchne, my vybuchneme a naozaj reagujeme z emócie, čiže ide tam ten krík a začína sa hádka, hrotí sa to. Čiže na nás dospelých je to, aby sme sa ako keby zastavili a reagovali vedome, nie z emócie. V podstate ja možno by som tuto povedala, že my určite nechceme byť nejakou výchovnou metódou, ale skôr takým tým porozumením tomu nervovému systému. A v rámci aj tej regulácie nervového systému je to proces. Preto nerada hovorím takto, že máme teraz tipy a triky, ktoré keď skúsite hneď, tak hneď aj zafungujú. Ale čo sú také najrýchlejšie, by som povedala, lebo každý ten nervový systém je iný, každé to dieťa je iné, čiže aj tá reakcia v podstate na tie naše jednotlivé typy môže byť rôzna a môže byť rôzna nie len u rôznych detí, ale môže byť rôzna aj v rôzne dni. Ale také by som povedala najregulačnejším typom je hlboký tlak, alebo teda také uvedomenie si tela a na to pomáha. Ak to dieťa stoleruje, objatie, záťažová pomôcka, určite v podstate v danej emócii nevysvetľovať tomu dieťaťu, nehovoriť, pretože keď je dieťa v emócii, jeho časť mozgu, ktorá je zodpovedná za vnímanie, za porozumenie, je ako keby ja hovorím offline, čiže je to naozaj ako keby sme hádzali hrách na stenu. Oveľa dôležitejšie je, ako my pristupujeme k tomu dieťaťu. A prvým krokom môže byť to, že už my sme pokojní a jeho nervový systém načíta náš nervový systém, čiže aj ono sa dokáže trošku ľahšie upokojiť. V druhom kroku to môže byť naozaj tá objatie alebo nejaká záťažová pomôcka, ktorá dokáže zvedomiť to telo a keď už je trošku v podstate upokojené, tak môže ísť tak ako u dospelého v podstate dýchanie, kde dlhší výdych je tým automatickým spúšťačom toho upokojujúcej časti nervového systému. Zmyslový kompas je taký môj autorský projekt a je to v podstate koncept, ktorý vzišiel z toho, ako chodíme do škôl k učiteľom, veľakrát komunikujeme s rodičmi a vidíme práve ten problém, že dnes veľa v rámci výchovy sa rieši práve správanie. A zmyslový kompas chce práve ukázať to, že správanie je len takým signálom, že dôležité je to, čo sa deje v nervovej sústave
A je to dôležité jednak z hľadiska tej takej regulácie a aj toho vlastne tých vonkajších prejavov správania, ale aj z hľadiska celkového vývinu nervovej sústavy, pretože dnes žijeme v úplne inej dobe, ako sme žili v minulosti. Máme veľmi veľa podnetov z vonkajšieho prostredia, ale hlavne sú to sluchové a zrakové podnety, ale veľmi málo podnetov o našom tele. Málo chodíme do prírody, málo sa hrabeme v zemi, málo máme gombíkov, šnúrok a niekto si povie, že možno drobnosť, ale v konečnom dôsledku z toho vyplýva celkovo vývoj nervovej sústavy, pretože nervová sústava sa vyvíja zážitkom. Nie vedomosťami, ale práve zážitím a povedomím o našom tele. Súvisí to potom s grafomotorikou, s čítaním, s písaním, s učením detí a práve veľakrát dnes je veľmi veľa dysporúch, ADHD detí, ale my hovoríme, že v niektorých prípadoch samozrejme diagnózy sú, ale niekde to možno ešte nie je diagnóza, ale je to naozaj oslabený vývin v určitom zmyslovom vnímaní. A presne o tom je zmyslový kompas, aby sme rodičom poskytli taký prvý vhľad alebo iný pohľad možno na to, ako sa dnes pozeráme na správanie a na vývoj detí. Určite to nie je ani terapeutická pomôcka, ani diagnostická a skôr je to také, aby rodič naozaj možno získal taký iný pohľad a možno ho to nasmerovalo potom aj k tej ceste, čo sa týka správania sa k tomu dieťaťu a možno naozaj k pochopeniu tomu, že áno, moje dieťa možno potrebuje v niektorých oblastiach už aj odbornú pomoc. Naša prednáška bude zameraná hlavne teda možno čo sa týka tej nervovej sústavy, vývinu nervovej sústavy, ako to ovplyvňuje vývoj celkovo detí, ale nielen v škole, ale aj v rámci neskoršieho života a vlastne ako nás to potom ovplyvňuje aj v dospelosti a samozrejme možno aj v rámci takej nejakej kooperácie rodič-dieťa, ako vie rodič zareagovať na niektoré situácie, ako ich vie vyhodnotiť. Pozrieme sa na prejavy možno nevhodného správania alebo veci, ktoré vnímame ako zlozvyky a ukážeme si, že možno to nie je zlozvyk, ale možno je to naopak práve prejav nervovej sústavy a vlastne prinesieme aj nejaké rady a tipy, ako s tým pracovať, ako tomu rozumieť a ako vlastne do budúcna aj pomôcť tomu dieťaťu, aby to nebolo len o tom, že vždy musí byť prítomný rodič na to, aby sa to dieťa upokojilo, ale aby to dokázalo časom aj samo, aby spoznalo to svoje telo, aby ho vedelo zavnímať a aby vedelo s ním aj ďalej potom pracovať. A možno v druhej časti spomenieme v podstate aj naše záťažové pomôcky, ktoré sú takými regulačnými pomôckami, ktoré dnes už pomáhajú v mnohých školách, v nemocniciach, na rôznych oddeleniach alebo ambulanciách. V podstate ja z môjho pohľadu rodiča, ako mám doma 4 deti, tak v podstate aj ja som si prešla svojou cestou a môžem povedať, že u 13-ročnej tam aj môj pohľad na ňu, aj tá výchova možno bola iná. Dnes už u tých najmladších 6-ročných sama vnímam, ako mne veľmi pomohlo v rámci pochopenia tej nervovej sústavy a v rámci pochopenia toho, ako to ovplyvňuje celkovo vývoj a správanie toho dieťaťa. Aj moje nastavenie, ako to dokáže zmeniť a ovplyvniť, tak vlastne z tohto hľadiska by som toto chcela priniesť rodičom. A čo sa týka konferencie, tak určite bude konferencia plná inšpiratívnych rozhovorov, nejakých nových typov, s ktorými sa zoznámia a zároveň aj takého času pre seba, lebo ten čas pre seba by nemal byť len taký, že za odmenu alebo bonus, ale malo by to byť niečo povinné, alebo povinné také, že čo si dokážeme aj užiť, práve preto, že z nášho nervového systému potom čerpá celá rodina. Preťažené. Výbuch dieťaťa je vonkajší prejav stavu jeho nervového systému. Myslím si, že každý rodič robí najlepšie, ako vie v danej chvíli. V prvom rade upokojiť rodiča.
Že správanie nie je vedomý akt, ktorým nám chce dieťa ublížiť alebo nás vytočiť. Je to koncept o pochopení nervovej sústavy.